Twitch ani Kick si nemajú čo vyčítať, reakcia, rest povedať. Počkaj, to není ono asi, nie? Co hledáš? Že vraj rest a Devi mali dramu. Počkaj, od 6. minúty, ukáž? Počkej, fakt? Jo. No, tak to sa mi jební, normálne to pustí. Tak ja to mám zastreamujem a pozrieme to spolu. Tak. Počkaj. Od 6. minúty aj. No. Ide vám to? Hej. Počkaj, Miken tu není ešte. Si tu, Miken? Jsem tu. Ukáž? Už to pustit, no. Počkaj, no ukáž to. Pičo. Pičo, to je koľko... Koľko ľudí na jednej obrazovke? Ja? Dva? Okay. 3, 4, 5. Ty, Čo ti je? ešte Dominik, tam je na druhom monitore, chápeš, čiže to je ty. Pičo. Pičo. To je crazy. Rez reaguje na Čeklauda, ktorý reaguje na... Resta? Nie, počkaj. Který reaguje Rez... na Vojtěcha. Ano. Nie, Rez reaguje na Ne, Rez- Deviho, ktorý pozerá Resta, ktorý pozerá... Čeklauda, Čeklauda. ktorý pozerá Vojtu, jak reaguje na Ditejna. Áno. Ty kokot. To je crazy. A to není ešte Mikenov záznam, alebo Flyganov, hen to inač. Je, No. že? Ten... To nevím, no. Ti Milujem jebe. internet. Kamo, Ja jaká- tak milujem Fakt, internet. to je piči. Ľudská stonožka, ty kokot. Čo ti jebe, to je pík, to No, je strašný No, pík. ukáž, ja neviem, kde mám pozerať. Ja už som z toho vyvarený. No a milujem potom, To keď boli dojde hlava do chalanisko spred počítača. Ja Radek, chod ty komunikovať, ja idem ja teraz budem, klikať. to je čistý ragebait. Toto bude čistý ragebait na Resta, lebo naozaj ma vytača už tým, že tam rozpráva. Čo, ja som povedal Keď dojde 52 chalanisko, minus 19 ktorého a Radek tam zajebal niečo Piči token musí mleť, kurva! 70. najväčší no. Ty kokos. biznis v živote, ktorý spravil, je, že prepredáva nejaké suplementy. Vyrábam, Prípadne nepredávam. CBDčko s nejakým reperom. To je jeho celý biznis. Kde sa o všetko vždy všetci postarajú. A on Jak musí si zaradiť. A potom sa ide vyjadrovať k tomu, ako funguje organizovanie turnajov. Počkaj, to nejde organizovať turnajov a hlavne To jsem viděl, to je nic. ja to nekupujem a nepredávam. Ja to nechávam vyrábať na mieru. Keď tu niekto niečo prekupuje a predáva Devi, tak si to ty s tvojimi produktmi. O čom vyprávaš? Fúha. Fúha. To nie je žiadny technologický ústav, ty kokos, že si dám na mieru vyrobiť rukáv alebo stoličku. Tam je proste šablona a ty si tam dáš svoje razítko Devi. Takže tomu sa ty nevyjadruje absolútne. Čo to za pičovinu? Chápeš? Jedna vec je ísť nakúpiť si do Číny proste nejaké veci a potom si to tu s prirážkou predávať a druhá vec je vyrábať, dávať správne miligramy a všetky tieto vecičky. Čo ti jebe? Jaká pičovina? Devi disuje